Ahoj, čiže tu mám rybičky a je veľmi praktické sa takto nahrávať, pretože držím notebook v rukách. Len preto, aby som vám spravila radosť, akože srdce mi plesá, hej. A mám sa s nimi rozprávať, čiže ahojte rybičky! Jak za mnou behajú, ježíš! A už som im dokonca aj dala jesť, ty kokos, nie sú hladné, si zober, ja som úplne maminka starostlivá. Joj, rybičky! Asi tam hovno vidíš. Nie, vidíš rybičky. Aha, idú za mnou, oni sú pri mne, ježiš, rybičky sú pri mne. Dobre, no, čiže neviem čo s nimi a chcela som aj zaspievať nejakú super pesničku s rybičkami, ale bohužiaľ ma žiadna nenapadla, prekvapivo. Tak som si vymyslela práve novú, absolútne neviem text, ale improvizácia 100 bodov, čiže bola raz malá rybička, zviedla ju morská vodička, zvolala s Bohom chobotnice, vidieť chcem oceánov tisíce. A ďalej sa mi nechcem vymýšľať, ale chcem vás pozdraviť všetkých, že čau. A dúfam, že odovzdáš môj odkaz Jurkovi, pretože naozaj sa úplne teším na tú jeho fotku, čiže sexy hlasok, bye bye.